Toto sú typické obrázky psíkov v útulku počas horúcich letných dní, kedy ich jediným ochladzovacím prostriedkom je ich vlastný jazyk. Určite by im bolo lepšie na záhrade v tieni rodinného domu, kde sa môžu ocitnúť len vďaka tomu, že si ich adoptujete. Vinea je staršia dáma, má asi 7 rokov a je už kľudnejšej povahy. Vinea je čistokrvný anglický cocker spaniel s povahou typickou pre toto plemeno. Je priateľská, prítulná, troška tvrdohlavá a najradšej je sama bez spoločnosti iného psíka. Na nového pána sa totiž naviaže a pred ostatnými zvieratkami si ho môže chrániť. Vinea je kastrovaná a veľmi túži po vlastnom pelechu v pokojnom prostredí, pričom by bola skvelou spoločníčkou staršiemu človeku. Pri pohľade na psíka menom Orlando vám musí byť jasné, že je to krásny, energický a mladý pes, plný elánu a lásky. Orlando je asi 9-mesačný labrador a prijali sme ho ako ustrašeného a vychudnutého chudáčika, no teraz je z neho úžasný, kontaktný, učenlivý a priateľský pes. Hodí sa do každej láskyplnej rodiny s priestrannou záhradou, no nepohrdne ani dennými vychádzkami, je vhodný do mladej, dynamickej rodiny. Sisi je kríženkou plemena Labrador, no má skôr utiahnutejšiu a jemnejšiu povahu. Je decentná, rada sa hladká a mazná, no s hrami a pohybom to príliš nepreháňa. Je vhodná do pokojnejšieho prostredia, ale je zvyknutá i na rušný mestský život, na deti a najmä na život v záhrade. Šimi je odrastené šteniatko pozoruhodného vzhľadu. Šimi je bystrý, učenlivý, vie krásne chodiť na vôdzke a je bezproblémovým spoločníkom do voza i do koča. Hodí sa do každej rodiny, kde mu poskytnú lásku, pozornosť a sem tam nejakú dobrotu. Nezabúdajte prosím, že aj vašim psíkom je počas horúcich letných dní dvakrát tak teplo a preto im poskytnite celodenný prístup k čerstvej vode a miesto, kam by sa mohli schovať pred priamym slnkom.